Ahojte, nachádzame sa v Moldave nad Bodvou, kde vznikol tento moderný bytový komplex. Vitajte v developerskom projekte, kde mám tú česť predstaviť vám úplne nový dvojizbový byt, ktorý čaká na svojho majiteľa. Poďme sa na neho pozrieť. Nachádzame sa na 4. podlaží v krásnom otvorenom priestore, ktorý je stvorený na prepojení kuchyne s obývačkou. Veľkorysosť priestoru vám ponúka možnosť vyhotovenia nádhernej kuchyne so stavanými spotrebičmi a dostatkom úložného priestoru. Oddych po práci si môžete vychutnať v pohodlí obývacej izby alebo na balkóne s upokojujúcim výhľadom na les. Samostatná spálňa vám poskytne dostatok miesta pre oddych, dostatok úložného priestoru a denného svetla. Svetlé farby a moderný nábytok dotvoria celkový dizajn interiéru. Teplo vám zabezpečí podlahové kúrenie, ktoré môžete ovládať prostredníctvom moderných technológií. Byty v tomto developerskom projekte sú postavené s dôrazom na kvalitu, s ponukou pohodlného a elegantného životného štýlu. Vďaka vynikajúcej polohe bytového komplexu máte na dosah obchody, športoviská, školy, škôlky, zdravotnú starostlivosť, ale aj množstvo zelenie pre relax, čo prináša dokonalú harmóniu medzi mestským a prírodným prostredím. V rezidencii pod kopcom vám ponúkame miesto na bývanie, ale aj životný štýl. S bohatým vybavením v okolí, úplne novými bytmi a vynikajúcou polohou sme presvedčení, že váš nový domov splní vaše najvyššie očakávania. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vás privítam na obhliadkach.